Extrémne počasie vo svete 16. a 17. septembra. Taliansko. Prívalové dažde spôsobili v Pescare záplavy. Portugalsko. Región Aveiro je jedným z najviac postihnutých požiarmi. Moldavsko. Silné dažde spôsobili v Kišiňove zosuv pôdy. V Rumunsku došlo k zemetraseniu o sile 5,2 stupňa. Krím. Silné dažde spôsobili záplavy v mestách Alušta, Jalta a Hurzuf. Rusko. Vodná smršť v Novorosísku. Turecko. V Arhavi sa v dôsledku silných záplav a zosuvov pôdy zrútila časť asfaltovej cesty. Maroko. Krupobytie v Ifreň. USA. Silný dážď a nárazový vietor zasiahli Severnú Karolínu a spôsobili lokálne záplavy. Vodná smršť pri ostrove Dauphin, Alabama. V Texase nastalo zemetrasenie o sile 5,1 stupňa. Pri pobreží kanadskej provincie Britská Kolumbia došlo k zemetraseniu s magnitúdou 6,5 stupňa. Čína. Šanghaj zasiahol tajfún Bebinka s rýchlosťou vetra až 150 km za hodinu. V provinciách Shantung a Jiangsu sa dnes vytvorilo niekoľko tornád. Singapur. Silná búrka spôsobila škody a zranenia. Thajsko. Silný dážď spôsobil v častiach Phuketu veľké záplavy. Malajzia. Záplavy z búrok v Seberang Perai, Penang. Nebuďme ľahostajní k utrpeniu druhých. Koniec koncov nikdy nevieme, kedy nás zasiahne klimatická katastrofa. Žiadajme vytvorenie celosvetového vedeckého centra, ktoré by skúmalo skutočné príčiny klimatických zmien.